Skupina Raven sa snaží vychádzať v ústrety svojim zákazníkom ponukou širokého sortimentu hutníckeho materiálu, výrobkov zo železa a doplnkových služieb. Kombinácia bohatého sortimentu hutníckeho i stavebného materiálu, širokého portfólia služieb v spojení so zabezpečením dopravy priamo k zákazníkovi stavia spoločnosti skupiny Raven do pozície dodávateľa s výnimočne komplexnou ponukou. Prostredníctvom svojej divízie stavebniny v Považskej Bystrici prináša Raven svojim klientom spolu s hutníckym materiálom aj bohatú ponuku stavebného materiálu, asfaltových šindľov a asfaltových hydroizolačných pásov, v predaji ktorých si na slovenskom trhu vybudovala pozíciu lídra. Práve preto spoločnosť Raven rozšírila svoje produktové portfólio a priniesla svojim klientom privátnu značku asfaltových pásov vysokej kategórie Bitutect V4S, Moditect GG40 a Moditect GG Top 45.